Súvisí to so vzhľadom, ktorý vidieť na vonok? Môže byť aj. Aj niečo iné? Áno. Čiže napríklad, či máš učesaný hrudník? Žijem vidiekom. Mohla by byť etnologička. A to by pracovala ako pri sopke, nie? Etna je tam. Presne. Áno, je väzuvologička, etnologička. Plus minus je vo veku Miša, respektíve mňa. Nie, nie, respektíve teba ani Miša nie. Nie, vy už ste CS, chlapci. Aha, tak. Chápeš? Aha, okej. Okay. No. To je mladý herec. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.